ty odkiaľ si povedz. Vypolce nahlas. Nazdar páni, zamávame do kamery a urobíme koridor. Počkaj ešte raz. Ale Cezar, ale. Dobre, tak Mareka. Koľko si priviedol? Je tu niekto taký, koho si priviedol? Ja. Super, a ty sa voláš? Michal. A skade si? Nitra. Ktorí ministranti sú z východu? Hore ruky. Super. Máme tu stredné Slovensko? Žilinský kraj. Mišo, Trnavská? Dobre, takže Nitrianská. 2 a 5. Hru, ktorá sa volá Expanzia Rima. A pôjde o tom, že budeme sa snažiť, ako v rámci vojaci, najprv teda otroci, potom gladiátori a potom rímski občania a legionári, dobiť čo najviac územie. Celé územie sa je rozdelené do provincií. A budem sa tak rád, že máme tu na mape zvýraznené tie hlavné mestá provincií. A tie máme do Prejteš, jedna, ďakujem pekne za mapu. Valentín, Palatínum a Virina. A tým je Marcus Medicus. Prokurátor delegát, ktorý sa stará. A to naši slovenskí starostovia o to, aby sme mali v poriadku nielen v pohode fyzicky, ale hlavne duchovne. A bude to Jozef Rustoň a otec Pavol. Čokoľvek by ste mali, nejaký problém. Neriešte to tak, že niekde idete do kuta a ako chlapi si poplakať, ale príďte za mnou za úzkom, porozprávame sa, lebo môže sa stať, že napríklad už ťa chytil medveď za gate, tak treba to prispovedať. Nech vidíme toho medveďa. Takže bol som tu tiež tak ako vy, bol som taký ministrant ako vy. A som veľmi rád, že teraz tu mám mojich 4 chlapcov z poloviny. Keď som bol taký ministrant, tak som tak sa tešil a tak som to obdivoval, keď pani farári doviezli svojich ministrantov na tábor. A mne vždy tak bolo ľúto, že mňa ten môj pán farár nedoviezol, ja som si ten vak trebal sám, celý rúksak, tu som do takého kopca sme tam išli a ja som si vtedy povedal, no ja keď raz budem pán farár alebo nejaký pán kaplan, tak ja tých mojich určite dovezem. A dneska sa mi ten sen splnil. Volám sa Jano, 5. septembra nastúpim do tvojho ročníka Košického semináři. Som tu prvýkrát, takže ešte stále nejakú takú tápem a hľadám čo ako a teším sa na vás. Nás čaká veľmi dôležitá úloha, to je rozdelenie do tých légií. Tak, aby ste vedeli, ku komu pôjdete. Na scénu prichádza druhý legát a to je Hilbertus. Ďalší bude Juraj Zongor. Pretoriánska cisárska garda. Paprikus? Paprikus. Výborne, potles pre Paprikusa.
Tak sa rozhodne dvaja a dvaja. Vy chcete byť kamerať sa spolu a vy si budete aspoň dvaja, dobre? Vy chcete byť, kto chce byť traja spolu? Vy si to ja prišli? Vy si prišli? 13, to je 14. 14, 14, 14, 14, 20, 12, 14. Ďalej. No tak pán farár, pekne, super. Rodičia. Rodičia. Ako? Nástenka. Prvý. Nástup podľa skupín. Ja som Adam, som z dediny Murán. Ja som Štefan, ja som z Prešova. Ja som Tobias, ja som z Prešova. Ja som Teodor, ja som z Prešova. Samuel, Filip, Andrej, Tomáš. Fialová legia tu. Modrá legia. Oranžová. Otvor nám svoje štedré dlane, zveme ťa ku našemu stolu, prisadni, budeme jesť spolu. Zveme ťa ku našemu stolu, prisadni, budeme jesť spolu. Ak ešte aj scéna už to nezvládá, cestou, keď bude ešte spolu pretoriánov, no? A pri pretoriánoch bude prebiehať ešte kontrola, aby sme zbytočne neodnášali, keď pretoriáni majú väčšie hlad. A tešíme sa na tento týždeň a dúfam, že v nedelu sa rozlučíme takto skúšame teraz. O 3 kg pribratý. O 3 kg pribratý. Teraz sme už teraz tretieho storočia, tak preto sme vybrali aj také historické mená cisárov rímskych, Ján, potom Valerián a Josef, aby ste boli v tej dobe tiež historickí. A takisto aj pápeži, rímski biskupy, sme si vybrali tiež tie mená pápežov, ktorí v tej dobe v čase tranzícia žili. To je krásne, keď sa nám visí červená vlajka. Čierna vlajka znamená útok barbarov. Kto získa všetky 14, tak tam vidíte taký pekný na pamiatku autu. Takže právě biskup má tuto pečať. Teraz na Svätej Omši sme úplne zjednotení. Možno budeme sa počas tohto týždňa hrať alebo zaujímať aj to, že budeme vstupovať do toho kresťanstva. To nebude kresťanstvo, to bude náhľad kvôli kresťanstvu. Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Pokoj Pánov nech je s nami. Dajte si znak pokoja. Boží, ty snívaš vieky sveta, zmiluj sa nad nami.
Cisár má slovo. Príjmi z lajku, sprav svoju provinciu múdro, spravodlivo, s veľkou odvahou. Príjmi z lajku, spravuj svoju provinciu múdro, spravodlivo a s veľkou odvahou. Ale môžeme povedať, že koľkách výročníc. Ale podľa mňa chcem otvorený celkom podľa toho, jaký máte tu v izbe, dobre? Nie, že tam Pibaso príde a urobí, že...